V týchto chvíľach odštartované 8. ročník VZS City Run Košice odštartoval, zatlieskajte a želajme si čo najviac ubehnutých kilometrov. Tell me why am I running now? Why am I acting like a gun? I just wanna get galvanized. Some thoughts to make us strong. Je odštartované kategória prechádzka, začínajúca modrým dážnikom. Koniec! Končíme bežeckú aktivitu na bežeckom páse. 7110 eur dnes pobuduje svojemu školu na Opatovskej ceste v Košiciach pre projekt unikátneho ihriska.